It's 5 o'clock in the morning. But I also want to know another perspective on my posing. Zatiaľ nech sa mi ukáže teda všetko, tak pôjdem normálne všetky pózy klasicky od základnej postavy. No a čo sa to pracovalo? Prvá vec, čo som si hneď všimol, že v tých zadných, keďže ich má človek najmenej napozorované, na tak práve rameno trošku ťaháš. Tam musíš si navnímať ty taký asymetrický pohyb svoj, ako keby. Nech symetria pekná, máš dosť dominantné nohy, že si na nich akože zapracoval. Určite by bol dobre predávať, stále na nej mysleť. Pás máš pekný, úzky strašne a musíš ti vedieť pekne predať tých bočných. To môžeš mať veľkú výhru, že budeš proste tu strašne úzky, mohutné nohy, široký hore, vieš, že aj keď si bol v tom bočnom tricepsi, ten máš veľmi pekný, tak tam sa ti krásne zbiehalo to do toho úzkeho bodu. Teraz vlastne to by mala byť vždy naša taká nejaká myšlienka za každou tou pózou. Že chceš byť široký tu a úzky tu. A spraviť preto tie kroky, keď to tak poviem. Páči trošičku viac pohľadu tej šírky, aby si neposol zavretý. Už pôjdeme teraz do toho bicepsu, potom ešte sa vrátime, no? Že poďme do toho dvojitého. Veľmi šikovný na svoj vek, takto, že úplne super. Nejak dobre, cíti tam hlavne tie zadné, že tie máš tý veľmi pekné, aj celé to rameno. Takže myslím na tie veci s istotou a poďme do základného prostora. Dobre. Dobre, klamáku. Dobrú výzvu si mal. Takže Šimon za mňa akože veľmi talentovaný mladý chalan. Som veľmi rád, že prišiel. Ide vidieť, že to berie naozaj vážne, čo je celkom rarita v takomto mladom veku. No a dovolím si povedať, že ma naozaj spravil kus práce od minulého roku. Takže budeme sa veľmi tešiť, čo prinesie. Už som dlho nevidel tak rozvinutého mladého dorastenca. Takže ak vydrží a bude sa takto ďalej posúvať, tak o ňom určite ešte počujeme. No a čo sa týka tejto súťaže najbližšej, tak za mňa ja nepochybujem. Len je to dôležité to zobrať s pokorou a predviesť tam v dobrom svetle to, čo najlepšie vie. A myslím si, že tento rok sa budeme pozerať na nového majstra Slovenska v doraste. Takže veľmi sa teším, je veľmi talentovaný a určite ho sledujte a podporujte, lebo tento chalan naozaj ide za tým, čo chce a je to vidieť aj na tej práci. Here we go again. I traveled a lot today, but finally I'm going to eat and then sleep. See you.